Veroniku Medovičovú, environmentálnu odborníčku pôsobiacu v oblasti odpadového hospodárstva z občianskeho združenia Priatelia Zeme. Pani Medovičová, vy ako odborníčka, teda poďme konkrétne na tie obavy. No, v podstate na začiatku už bolo povedané, tak vo všeobecnosti, ale ja by som chcela za Priateľov Zeme, keďže my ako odborná verejnosť sme vlastne vstupovali do EIA, do všetkých 7 zámerov spaľovní komunálneho odpadu, ktoré sa diali u nás na Slovensku, a my stále považujeme spaľovne na komunálny odpad, teda ktoré prevažne sú na komunálny odpad a priemyselný odpad, ako že majú negatívny vplyv na životné prostredie. Takže aj k Slovnaftu sme dávali pripomienky, ale ja teda, keďže mám tých 5 minút, ja som to stále skracovala, tak snažím sa povedať aspoň to hlavné. To znamená, keďže na životné prostredie, tak predovšetkým by som povedala na ovzdušie. A jednak, že to nechám ešte pani odborníčku Zuzku Kocunovú niečo teda k tomu ovzdušiu povedať, ale ja chcem hlavne zdôrazniť to, že každá spaľovňa takto, že za posledných možno 40-50 rokov skutočne technológie čistenia spalín sa vylepšovali a teda sú stále lepšie a lepšie, ale keď si zoberieme, a takisto emisné limity sa sprísňovali, ale napriek tomu, keď si to zoberieme tak, že čo dovolujú emisné limity v súčasnosti, tak stále dovolia niekoľko desiatok tón oxidu dusíka, oxidu uholnatého, oxidu siričitého vypúšťať za rok, to je za rok, alebo sú to tony tuhých znečisťujúcich látok, chlorovodík, fluorovodík, amoniák, prchohavé organické látky. Ďalej sú to stovky ťažkých kovov, čiže toto všetko je dovolené, áno, lebo takto sú stanovené emisné limity. A žiaľ, keď sa pozrieme aj na rastúci trend napríklad rakoviny aj u nás a tak ďalej, tak niečo svedčí o tom, že s tým našim životným prostredím, aj keď sa deklaruje, že sa vylepšuje, ale asi nie je všetko v poriadku. No a okrem týchto znečisťujúcich látok je potrebné zdôrazniť to, že z tých spaľovní sa nám žiaľ unikajú nám aj veľmi nebezpečné látky. Oni idú v nepatrných množstvách. Sú to nejaké tie dioxíny, furány, ale to sú v podstate látky, ktoré na molekulárnej úrovni, to asi nám povie zase pani doktorka, asi takto bližšie, môžu vlastne vyvolať skutočne aj rakovinu, potom majú mutagénne a teratogénne účinky. A žiaľ, tieto látky, teda ešte aj ďalšie POPS látky, ako napríklad sú to fasky, ktoré teda perfluor, alkylové látky, alebo teda sú to polyaromatické uhlovodíky, sa našli v okolí európskych spaľovní. Boli vykonávané biomonitoringy v blízkosti spaľovní niekoľkých európskych štátoch, ako napríklad Kaunas, to je v, tuším, Litovsko alebo Lotyšsko, Harlingen je Holandsko, Beringen Belgicko, Plzeň, Madrid, Paríž, Zubieta v Španielsku. A v okolí týchto spaľovní sa našli zvýšené hodnoty práve týchto dioxínov, furánov a iných POPS látok vo vajíčkách, v machoch, v ihličí. A ono vlastne tí, ktorí teda prevádzkovateľia spaľovní aj namietajú, že však to môže byť z iných, napríklad z domácou kúrenia. Áno, môže byť. Ale v prípade, je tu aj taký dôkaz, napríklad v tom Beringene sa vykonával ten biomonitoring pred spustením spaľovní a potom po. A tam boli zistené skutočne niekoľkonásobné, desiatkynásobné zvýšené hodnoty práve týchto veľmi nebezpečných látok. Chcem teda ešte povedať to, že veľmi to závisí od technologickej úrovni, od technologickej disciplíny v jednotlivých tých spaľovniach. To znamená, že máme príklady spaľovní, kde to teda funguje lepšie, kde to funguje menej lepšie, tak dajme si odpoveď, či u nás na Slovensku to bude dostatočne kontrolované. Pracovala som aj na inšpekcii životného prostredia, takže keď budú nejaké otázky, nech sa páči. A práve
kvôli týmto nebezpečným látkam a teda vplyvu hlavne teda na to zdravie, teda sme dávali tie pripomienky. No zase, ja som sa rozhovorila, ja to skúsim len v rýchlosti prečítať. Hovorilo sa o škváre, čiže my v podstate ideme spáliť odpad, aby nám zmizlo, nezmizne nejakých 25-30%, je tam škvára, popol a popolček. Popolček je veľmi nebezpečný, ten sa musí stabilizovať, solidifikovať, musí ísť na špeciálnu skládku. Pozor, popol sa chce a dokonca áno, aj v rámci Európy sa zapracováva ako stavebný materiál, ale už boli prípady, kde sa búrali chodníky v Holandsku alebo cesty, pretože sa zistilo, že z toho popola sa práve uvoľňovali nebezpečné látky. A ja to len v rýchlosti chcem prečítať, že škvára, teda ten popol, nie je možné považovať za neškodný materiál, aj napriek skutočnosti, že sa ešte v niektorých štátoch EÚ používa ako prímes napríklad pri podkladových materiálov pri výstavbe diaľnic. V škváre sa zistila prítomnosť nebezpečných látok, vrátane ťažkých kovov. Napríklad vo Švajčiarsku je nepripustné popol zo spalovne materiálovo zhodnotiť, možné je len skládkovanie. No a práve jedna štúdia, ktorá v roku 2022 vyšla, tak uvádza až 15 argumentov, prečo sa nemá materiálovo použiť tento popol, čiže škvára. A síce kvôli tomu, že bezpečnostné normy sú zastarané, skúšobné metódy nejednotné, nereprezentujú skutočné podmienky v prostredí a zistilo sa, že vlastne ten popol obsahuje ešte koncentrácie látok, práve aj tých dioxínov, bromovaných dioxínov, PCB látok, fáz a dokonca ešte aj mikroplasty sa zistili. No a existuje najnovšie správa, myslím, že to je z roku 2024, výskum švédskych výskumníkov, ktorí v popole 27 spalovní, švédskych spalovní odpadov z 38, teda celkových vo Švédsku, zistili zvýšené koncentrácie veľmi nebezpečných perfluoralkylových látok, to sú tie fasky. Čiže to len chcem tým povedať, že nevyriešime to tým, že je vlastne veľká kopa a znížime to na ten popol, ale aj ten popol vzbudzuje veľké pochybnosti o tom, že je bezpečný a sú teda dôkazy a sú štúdie o tom, že v podstate obsahuje nebezpečné látky. No, takže to je ten popolček a ešte dovolte, aby som ešte jednu vec a síce dopad na klímu. Bola vypracovaná klimatická štúdia v rámci zámeru a v podstate nezávisle na sebe, takisto my ako priatelia Zeme a takisto pán Ladislav Hedi, ktorý je odborník, ktorý tu mal byť, tak my v podstate ani sme nekomunikovali, len potom sme zistili, že máme vlastne rovnaké argumenty. Tá klimatická štúdia, ktorá bola spravená, to znamená vplyv tej spalovne na klímu, vyšiel taký, že akože je veľmi priaznivý a predstavte si, vyšlo teda tej odborne spôsobilej osobe, že to má byť 27 552 tón CO2 teda za rok. Automaticky sa tým spustilo aj to, že sa nám dostali klamlivé informácie do médií a napríklad na odpady portál, tam bolo napísané, vďaka náhrade zemného plynu prinesie úsporu približne 70 000 CO2 ročne, alebo napríklad v Bratislava SME bolo písané menej emisí a teplo pre celý Ružinov. Ďalej v Týždni bolo, cieľom tohto portfólia projektu je zásadne znižiť emisie CO2, ale aj ďalšie priemyselné emisie. Prosím vás, toto boli klamstvá a práve kvôli tomu klamstvu sa už toto dostalo do médií a vlastne je to istý greenwashing. Hovorím to preto, že keď my sme teda dali tieto protiargumenty a takisto pán Hedi, možno ešte aj nejakí ďalší odborníci, o tých neviem, tak v podstate odborne spôsobila osoba, vypracovala doplnok áno, k tejto klimatickej štúdii. A v tom doplnku napísala, áno, pomýlila som sa, zlý metodický postup, ale teda zlý emisný faktor použila a nakoniec je vyšlo tak, ako my sme teda proti tomu argumentovali, tak vyšlo 86 000 až 103 000 tón CO2. To znamená 4-krát viacej
Áno, a už do éteru sa dostalo, ako je to výhodné vo vzťahu k emisiám, pričom nakoniec aj odborne spôsobila osoba. Spracovateľ tej klimatickej štúdie uznal, že urobil v podstate chybu a štvornásobnú. A musím povedať, paradoxne záver v tej opravenej klimatickej štúdii bol taký, že niektoré metodické odlišnosti, citujem, by síce mohli priniesť mierne úpravy výsledkov, avšak vplyv zmien na celkové zhodnotenie projektu je zanedbateľný. Takže prosím vás, je mi z toho veľmi smutno, pretože keďže som pracovala v štátnej správe a skutočne sme sa opierali o závery ľudí, ktorí teda boli posudkári, odborne spôsobilé osoby a nakoniec teraz zistujem, že takíto ľudia sa znížia na takéto klamstvo a keď je vplyv emisí 4-krát vyšší oproti tomu, čo predtým vypočítali a ešte napíše, že zanedbateľný, tak ako ja na to nemám slov. Hej. Čiže to len chcem povedať, že vplyv spaľovní na klímu je enormný. Oni majú vysokú uhlíkovú intenzitu a okrem toho ešte chcela by som povedať, že v 21. storočí znamená budovanie nových spaľovní komunálneho odpadu skôr spiatočnícke, lenivé, škodlivé riešenie. No lenivé ako pre ľudí, lebo stačí všetko vyhodiť, nech sa to spálí, ale pre teda toho, kto chce postaviť, samozrejme chce z toho zisky, ale bez ohľadu na to je potrebné povedať, že mali by sme zdôrazňovať, že zachovať hierarchiu a tej sa držať. A v súčasnosti už máme surovinovú krízu, to znamená, nechceme ničiť suroviny, potenciál suroviny, máme energetickú krízu, spaľovne majú najnižšiu účinnosť pomedzi všetkých zdrojov, keď si ich zoberieme, aj teda obnoviteľné zdroje samozrejme, ale takisto aj ešte oproti zemnému plynu majú 1,5 krát v podstate horšiu účinnosť, keď to porovnáme. A máme tu klimatickú krízu. Takže asi toľko k tomu. Mal tu byť aj môj šéf, pretože on je teda hlavne odborník na alternatívne riešenia, čo by bolo akože super, ale ja si dovolím, môžem ešte teda, to je Braňo Moňok. Takže ten nepríde. Áno, ten nepríde, pretože dnes ho nejak nám tí chlapi skosila ho choroba, takže žiaľ. Ja by som chcela len jednu takú ukážku toho, ako sa to dá robiť. Totižto naša spoločnosť, Priatelia Zeme, my pomáhame aj teda na Slovensku, certifikujeme 4 samosprávy, 1 mesto a 3 obce. Je to takzvané, že zero waste cities, to znamená, že ono to vyzerá, že akože nulový odpad, ale nechápme to nulový odpad, to sa teda nedá, ale je to isté smerovanie k znižovaniu odpadu, teda tvorbe odpadu ako takom. A chcem, v rámci Európy je už takýchto miest, ktoré sú v tomto systéme tej certifikácii nejakých 500 a veľmi dobre na tom je Severné Taliansko a tu len chcem zdôrazniť to, že tu porovnala som to, teda to som v rýchlosti vybrala, nie som pripravená, takže dovolte mi len toto tu prečítať. V provincii Treviso, kde je hlavné mesto Treviso, obsluhuje, teda spoločnosť Contarina sa tam volá, ktorá to obsluhuje, teda odpadové hospodárstvo, obsluhuje 555 000 obyvateľov v 49 mestách a obciach, dosiahla sa úroveň triedenia až 89%. Prosím vás, vieme, koľko má Bratislava? Vieme? Kto povie? Prosím? 39, takže, ale tak toto hovorím, to nie je úspech za 1 rok, za 2 roky, áno, toto je už úspech za nejaké, myslím, že to je nejaké 10 ročie, kým toto dosiahli. A množstvo vyprodukovaného komunálneho odpadu na obyvateľa znížili na 386 kg, neviem, Bratislava môže mať nejakých 500, áno, na obyvateľa. To znamená, a
Podarilo sa, je tam teda jednak osveta, jednak nastavenie a hlavne teda nepostaviť ďalšiu spaľovňu. Čiže my ako priatelia Zeme v podstate tvrdíme, že Slovensko nepotrebuje ďalšiu spaľovňu na komunálny odpad a takisto teda bojujeme napríklad v blízkej Skalici, ale ako Bratislava, však práve aj kolegyňa a tak ďalej, tak to už je skutočne nonsens, aby tam, kde je obrovská koncentrácia obyvateľstva, kde vlastne už máte tie zdroje znečisťovania ovzdušia, aby ste si pridávali ďalší. Takže veľmi držím palce, aby ste to tu nemali. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne.